Krátka a úspešná história. To asi najlepšie charakterizuje ženské futbalové družstvo FK Dúbravka. Ale na to, aby mohli aj naďalej pokračovať vo svojich úspechoch, potrebujú ďalšie posily. Preto sa vedenie klubu rozhodlo usporiadať nábor nových hráčok. Ženské futbalové družstvo funguje v Dúbravke prakticky od roku 2010, kde v sezóne 2010-2011 sme boli účastníkmi druhej ligy žien, ktorú sa nám podarilo vyhrať, a teda v sezóne 2011-2012 už hráme prvú slovenskú ligu, kde je podmienkou mať družstvo žiačok. Máte dostatok žiačok? Základňu máme, áno, to je pravda, ale rozširujeme ju a teda snažíme sa získať nové dievčatá vo veku od 6 do 15 rokov a práve preto organizujeme tento pondelok nábor. To je 16. apríla medzi 17. a 18. hodinou na štadióne v Starej Dúbravke. Treba si so sebou priniesť dobrú náladu, športové oblečenie a ak máš rada futbal, tak príď sa ukázať medzi nás. Dievčatá, radi chodíte hrať futbal do tohto klubu? Veľmi radi. Je to tu fajn a veľa zábavy. A koľko je vás teraz v tom žiackom družstve? 12, ale nechodí nás na tréningy toľko, niektoré, neviem. 5, 4, 3. Tak približne. Takže budete radi, keď budete mať nové kamarátky medzi sebou? Určite, hej. Veľmi. Čo pre vás znamená futbal? Všetko. No a keď ste začali s futbalom, robili ste nejaký šport? Nie. No a čo? Basketbal, volejbal, všetko možné. A v čom je iný ten futbal, lebo nie je to také tradičné, že dievčatá hrajú futbal? Však práve, že to je iné. A keď to spomeniete, tak každý si vás všimne, zapamätá. Pozrite na nohy. No. Takže Je to bojovný šport, kontaktný šport a preto máme radi. Takže vám to niečo dalo nového, hej? Áno. Nových kamarátov, kamarátky a všetko. No. Zážitky. Zážitky hlavne. Príď k nám a staň sa aj ty prvoligovou hráčkou. Možno aj na teba čakajú práve takéto trofeje.